Chcela by som vás ešte informovať o aktivitách, ktoré plánujeme v tomto mesiaci júni ešte uskutočniť. Okolo 25. júna sa uskutoční na školskom ihrisku detská atletika pre žiakov prvého stupňa, kde sa zúčastnia základné školy z celého okresu Žarnovica. Takisto v ten posledný júnový týždeň prebehne na základnej škole nábor do zaujímavých útvarov ako fotbal predprípravka, prípravka a fotbal žiaci. Pokiaľ by rodičia a deti mali záujem navštíviť alebo teda zúčastniť sa tohto náboru, poprosila by som, že by sa informovali priamo u nás v Centre voľného času, kde im bude podaná informácia, kedy a za akých okolností sa tento nábor bude konať. No a ešte by som vás chcela informovať, že naše zariadenie organizuje počas letných prázdnin denný letný tábor. V mesiaci júli to bude od 1. do 4. júla a potom od 8. do 12. júla. V mesiaci august to bude od 5. do 9. augusta. Chcela by som poprosiť všetkých rodičov, ktorí majú záujem, aby ich dieťa sa zúčastnilo denného letného tábora, keby nás kontaktovali buď prostredníctvom mailu alebo telefónu, ktorý si nájdete na stránke mesta Žarnovica. Chcela by som ešte povedať, že cena tábora sa pohybuje v cene 7 eur, v ktorých vlastne bude vstup na bazén, obed, pitný režim, prípadne olovrant pre dieťa. Toľko z našej strany letáčik, ktorý vlastne akože vás bude upozorňovať na tento detský letný tábor, sa objaví aj v televízii Panorama a takisto aj na mestskej stránke Žarnovica. Ďakujem. Takže ako každý týždeň, aj tento týždeň začnem úspechmi, ktorých sa nám dostalo, a to konkrétne našej najmenšej hudobnej skupine Drive pod vedením pána učiteľa Zmoraja. A to konkrétne 24. mája sa zúčastnili na prvom ročníku celoslovenskej súťaže Handlovské Grammy 2019 a na tejto súťaži získali laureáta súťaže tejto súťaže, znamená to, že dostali honorovanú zmluvu na vystúpenie a my sme na nich nesmierne hrdí, tešíme sa spolu s nimi a zároveň aj týmto spôsobom gratulujem k tomuto úspechu. No a čo nás čaká najbližšie, to je 11.6. Utorok máme absolventské skúšky, 13.6. absolventský koncert našich absolventov o 17.00 tu v Základnej umeleckej škole v hudobnej sále. Ďalej nás čaká interný koncert našich žiakov hudobného oddelenia 14.6. takisto v sále Základnej umeleckej školy a ďalší koncert nás čaká 26. tiež v sále Základnej umeleckej školy. Školský rok 2018-2019 sa pomaly končí. Dostali sme sa do posledného mesiaca, a to mesiaca júna. Naši žiaci aj v tomto období sa zúčastnili rôznych súťaží, kde dosiahli veľmi pekné výsledky. No a s týmito výsledkami sa teraz chcem pochváliť. Bolo vyhodnotené celoročná súťaž vo florbale žiakov, kde naši žiaci získali prvé miesto. Jedná sa o súťaž vo florbale o primátora mesta Nová Baňa. Ďalej naši žiaci, starší žiaci vo futbale sa zúčastnili súťaže, kde skončili na prvom mieste v okresnom kole, na regionálnom kole skončili v Banskej Štiavnici na treťom mieste. Ďalej aj naše dievčatá sa zúčastnili okresného kola vo futbale, kde skončili na treťom mieste. Najvýraznejšie úspechy dosiahli mladší žiaci, ktorí skončili na okresnom kole vo futbale na prvom mieste, v regionálnom kole na prvom mieste a v krajskom kole skončili na druhom mieste. No a mimoriadne krásne výsledky dosiahli naši žiaci v atletike, kde v okresnom kole aj družstva dievčat, aj družstva chlapcov skončili na prvom mieste. No a na krajskom kole naši chlapci skončili ako družstvo na druhom mieste a dievčatá skončili na štvrtom mieste. No, veľmi pekné výsledky dosiahol žiak Robert Villar, ktorý v skoku do výšky skončil na prvom mieste a postúpil do celoslovenského
kola, ktoré sa uskutoční 18. júna v Košiciach. Takže týmto mu gratulujeme. Okrem toho, na krajskom kole aj naša štafeta skončila na prvom mieste, ale štafety nepostupujú do celoslovenského kola. No a na treťom mieste skončil Robert Virlár aj v behu na 300 metrov. Ďalšia súťaž, ktorej sa naši žiaci zúčastnili, bola to súťaž Mladí záchranári, ktoré sa zúčastnili regionálneho kola, kde skončili na druhom mieste. Reprezentovali nasledovní žiaci Suchá, Brestovská, Maslen a Feldzam. Títo žiaci postúpili aj do krajského kola v Banskej Bystrici, kde skončili na 8. mieste z 39. družstiev, čo je veľmi pekné umiestnenie. No, ďalšia súťaž, ktorej sa naši žiaci zúčastnili, je súťaž Čo šepká les. Táto súťaž sa uskutočnila 28. mája v múzeu vo Svetom Antone. No a vlastne uskutočnil sa už 9. ročník tejto prírodovednej súťaže, na ktorej preukázali svoje vedomosti a zručnosti žiaci základných škôl z okresov Banská Štiavnica, Žarnovica a Žiar nad Hronom. Jednotlivci a trojčlenné družstva súťažili v nasledovných disciplínach poznávanie zvierat, stromov, stôp, zvukov, polovnícka kynológia, vlastiveda pohoria regiónu, zhotovovanie vtáčieho krmidla, sadenie stromčeka, streľba na laserovej strelnici, herbár z lučných a lesných rastlín. Našu školu reprezentovali Andrea Pavolová, Eliška Kotrusová a Emma Repiská. Sú to všetko žiačky 6. ročníka. V silnej konkurencii 17 škôl vybojovali krásne prvé miesto v súťaži družstiev a v súťaži jednotlivcov na prvom mieste skončila Andrea Pavolová. Dievčatám blahoželáme a tešíme sa z ich úspechu. No a dievčatka boli odmenené aj veľmi peknými cenami. V súťaži jednotlivcov Andrea Pavolová získala za prvé miesto bicykel a takisto za prvé miesto družstiev. Naši dievčatka dostali ďalekohľad, DVDčka a množstvo upomienkových predmetov. Takže všetkým, ktorí nás reprezentovali takto úspešne, srdečne blahoželáme. A ďakujeme za reprezentáciu.